Pani Nikolsonová mala prejav a vystúpila tam a povedala, že dnes je Medzinárodný deň Rómov a ja to musím povedať, Slováci na Slovensku diskriminujú mladých Rómov, neumožňujú im chodiť do škôl, získať vzdelanie. Pozerám, kde sa sníva, ale to najlepšie prišlo, keď povedala, oni dokonca od hladu musia fetovať toluen. Žijú v sociálnej izolácii, bez pitnej vody, bez elektriny, bez plynu. Ich deti zomierajú na podvýživu, tie staršie fetujú toluen, aby necítili hlad. A ja sánka dole, hovorím si, tá žena je už totálne prepnutá. Ako prepáčte, ja mám úctu k ženám, ja mám ženy rád, ale proste ty si jednoducho mimo. To nemôžeš myslieť vážne, že my sme všetci zlí rasisti, kvôli nám oni prepadajú v školách, kvôli nám sa neučia, lebo sme zlí, odporní, kvôli nám sú hladní a kvôli nám musia nakoniec fetovať. Taká je realita na Slovensku, kde sú Rómovia najväčšou menšinou. Čelia otvorenej diskriminácii, ich deti posielame do špeciálnych škôl, kde sa ledva naučia čítať a písať. Ako, tu kde žijú? No ale teraz si poviete, ja vám to hovorím tu v Spišskej Novej Vsi, vykrútite hlavami, pretože máte denný kontakt s tými, ktorí od hladu fetujú a viete dobre, že nefetujú od hladu, ale rozhoduje nie my, nerozhodujem ja, nerozhodujete vy, rozhoduje tá Nikolsonová, tá, ktorá je totálne mimo. A verejne tam povedala, že Slovenskej republike by mali byť odňaté eurofondy, tie peniaze, ktoré my posielame do Bruselu každý rok, nám vlastne nemajú prichádzať naspäť, lebo sme rasisti a dokiaľ neprestaneme byť rasisti, tak nám to musí byť zastavené. Jediné riešenie je podmieniť čerpanie eurofondov tým, že členské štáty s marginalizovanými rómskymi komunitami začnú riešiť situáciu v rómskych osadách. A ja sa pýtam, kde sme sa dostali, keď za Slovensko je zvolený do Europarlamentu človek, ktorého činnosť je ubližovať vlastnému štátu, kýdať na vlastný štát.